Naša úspešná reprezentantka v biatlone Pavlína Bátovská-Fialková a Fiesmann spoločne mieria do budúcnosti. Budúcnosť je tu. Budúcnosť prišla strašne rýchlo. Bolo náročné skombinovať to všetko, ale už je dobre. Zrazu som musela riešiť všetko naraz. Materstvo, rodinný život, stavbu, ale aj šport. Dieťa rastie, postavili sme dom, aj keď v ňom ešte nebývame. Na moje prekvapenie mi aj rýchlo vyšiel návrat do biatlonového kolotoča. Mám za sebou fantastickú sezónu a tie výsledky z OTP, Annecy alebo Holmenkollenu sú výborné. Už sa teším na novú sezónu, aj na toto všetko a na výzvy, ktoré mi prinesie budúcnosť. Neexistuje jedno univerzálne riešenie pre budúcnosť. Existuje mnoho riešení, je tu diverzita riešení a hlavne kombinácia týchto riešení. A tou najväčšou výzvou pre nás sú práve systémové riešenia, pretože tepelné čerpadlo rieši len nejakú časť. Ale keď ho spojíte s systémovým riešením, napríklad s fotovoltickým systémom, s nabíjacou stanicou, a to všetko na jednej platforme regulačnej a riadiacej s diaľkovým dohľadom, to je tá najväčšia výzva do budúcnosti, ktorá nás čaká.